My tu máme šéfku Európskej komisie, ktorá sa opakovane topí v korupčných škandáloch. Ale opakovane. To prosto nie je, že raz urobila nejakú chybu. Tá žena bola vystrnadená z nemeckej politiky preto, lebo tam mala také korupčné škandály, že dokonca Bundestag zriadil, a to sa tiež ešte predtým nikdy nestalo, špeciálnu vyšetrovaciu komisiu na prešetrenie korupčných praktík ministerky obrany. Ona bola nemecká ministerka obrany, pre tých, ktorí nevedia. Ursuly von der Leyenovej. No a my máme takúto predsedničku Európskej komisie, a to progresívne Slovensko. Pardon, a ešte dodám, že Európsky súdny dvor povedal, že konala v rozpore s európskym právom, a to progresívne Slovensko, ktoré bojuje za transparentnosť, ktoré bojuje za demokraciu, za právny štát, za férové, slušné a transparentné verejné obstarávanie. A slobodu médií. A samozrejme za slobodu médií. Tak to progresívne Slovensko takýmto spôsobom umlčalo všetkých kritikov, súhlasilo s tým, že sa oklieštila rozpráva spôsobom, aký sa tu ešte od volieb nestal. Nedali možnosť ani len prihlásiť sa do rozprávy priamo na rokovaní, dokonca ani faktické pripomienky boli, aj tie boli zakázané. Čiže dokonca predstavitelia tých poslaneckých klubov dostali 2-3 minúty, aby sa tomu vyjadrili. 2-3 minúty k takýmto závažným obvineniam. Hoci my sme to boli, ktorí vyvolali tú debatu, tak práve Lucia Jar a všetci jej kumpáni nám zabránili, aby sme čo len vystúpili. My sme dokonca nedostali možnosť ani len dať otázku. Nie je to ešte sa k niečomu vyjadri. Ona píše, že takto vyzerá poslanecká práca, či diplomácia, alebo podobne. Ale čo sme tak asi mohli robiť, keď ona sama sa podielala na tom, že nás umlčali, že sme nemali príležitosť, aby sme vystúpili, že sme nemali príležitosť, aby sme k tej veci niečo povedali. My sme tam mohli iba pokorne a potichu sedieť a počúvať, prepáč za výraz, tie arogantné keci, ktoré Ursula von der Leyenová predviedla. A viacerí ľudia, starší harcovníci, mi povedali, že takéto arogantné vystúpenie od šéfa Európskej komisie v Európskom parlamente ešte nezažili. V Štrasburgu sme mali vlastne také správy o pokroku niektorých krajín vo vstupe do Európskej únie a boli tam práve aj krajiny Balkánu, bolo tam napríklad Macedónsko, Bosna, ale aj Gruzínsko. Ako si myslíš, že vníma Európska únia, keďže si aj pôsobil v týchto krajinách, či vnímame my z tvojho pohľadu správne to, čo sa v týchto krajinách deje, alebo či možno niekedy netlačíme príliš na pílu? Aký sme féroví voči týmto štátom a napríklad v porovnaní s takou Ukrajinou? Prídeme tam a poučujeme ich. A berieme ten integračný proces alebo nejaké približovanie sa, veď nie všetky z týchto krajín sú nevyhnutne členmi na vstup do Európskej únie, ako donútenie týchto krajín prijať náš model sveta, náš model spoločnosti, náš model ekonomiky, náš model politiky a podobne. Čiže musím povedať, že presne takto aj ľudia v týchto krajinách sa neraz pozerajú na nás. Na jednej strane určite krajiny Západného Balkánu, tam je veľmi silná podpora medzi ľuďmi, veľmi silná podpora toho, aby sa dostali do Európskej únie, pretože vnímajú Európsku úniu ako príležitosť mať sa lepšie. Ale musím ti povedať, že v posledných rokoch to už nie je také jednoznačné, pretože tí ľudia vnímajú, že náš prístup je veľmi neférový. Spomenula si tú Ukrajinu. A ľudia na Západnom Balkáne, napríklad v Severnom Macedónsku, kde som pôsobil vyše 3 roky, alebo aj v Bosne, alebo v Čiernej Hore, napríklad veľmi citlivo vnímajú, ako veľmi sa oni musia usilovať, aby čo len o centimeter sa posunuli ďalej na tej ceste do Európskej únie a potom vidia Ukrajinu, ktorá zďaleka neplní ani len tie minimálne základné podmienky a rozhodne môžem povedať, že s Ukrajinou sme otvorili tie prístupové rokovania v situácii alebo za splnenia takých podmienok, ktoré tieto krajiny splňali už dávno a napriek tomu sme to otvorenie rokovanie odkladali. Takže musím povedať, že vidia aj neférovosť, pokiaľ ide o ich prístup do Európskej únie. My máme na každom rokovaní Európskeho parlamentu nejaký dokument, nejakú rezolúciu, nejakú podporu, nejaké financie alebo niečo, čo hovoríme vo vzťahu k Ukrajine. A presne ako si povedal, máme tu krajiny, ktoré napríklad aj vo vzťahu k členstvu v Európskej únii naozaj niektoré 10 ročia vlastne sa snažia stať členom Európskej únie, robia rôzny pokrok, alebo teda na nejakej rôznej úrovni sú a my stále sa vymýšľame nejaké tie presne prekážky, prečo by tými členmi nemohli byť, alebo že
nechceme im otvárať tie kapitoly, ktoré oni by možno chceli, nechceme im dať na tú podporu, ktorú by potrebovali, kdežto pri tej Ukrajine vymýšľame rôzne nové spôsoby členstva. Neposúva to riešenie hlavných problémov Ukrajiny a najmä teda samozrejme kľúčovým problémom je tá vojna. Neposúva to vojnu ku koncu. A to je ten problém. Podľa mňa aj preto ľudí hnevá, že sa tak veľa venujeme Ukrajine, pretože keby videli, že to vedie k nejakému výsledku, tak by nám povedali, dobre, tak robte to. Ja si myslím, že každý jeden človek na Slovensku odsudzuje tú vojnu na Ukrajine a chce, aby sa tá vojna na Ukrajine čo najskôr skončila. Lenže zároveň každý jeden človek vidí, že tak, ako si povedala, od toho roku 2022 ubehli 3 vlastne už v tejto chvíli vyše 3 roky a my stále hovoríme to isté, hoci vidíme, že to, čo hovoríme, to, čo robíme, to, ako konáme, neprináša pozitívny výsledok. A nie je pozitívny výsledok pre Rusov, pretože Rusko v tejto vojne evidentne vyhráva, ale neprináša to pozitívny výsledok pre Ukrajinu. Každé predĺžovanie a všetko, čo robíme, bohužiaľ vedie iba k tomu predĺžovaniu, je na úkor Ukrajiny. Ukrajina neustále stráca svoje územie, na Ukrajine neustále zomierajú civilisti, Ukrajina neustále stráca svojich vojakov a Ukrajina nie je schopná zmobilizovať ani len dosť vojakov, pretože obrovské množstvo Ukrajincov tú vojnu odmieta a jednoducho ušli do sveta.